Ahoj, poďte so mnou pripraviť túto čokoládovú tortu, ktorá je mixom medzi Prinzregenten torte a Doboš torte. V druhej časti si tortu dokončíme. Tortovú formu o priemere 23 cm si po bokoch aj na dno vylož papierom na pečenie. Papier po bokoch sprav o niečo vyšší ako výška formy, nakoľko torta bude vyššia. Prvý plát cesta ulož na dno do stredu. Plát cesta by mal byť trochu menší ako je priemer tortovej formy. Týmto spôsobom sa krém dostane aj po obvode torty a nebudeš ju potom musieť ešte obtierať krémom. Trocha čokoládového krému si odlož na dozdobenie a zvyšok si rozdiel na 7 častí, pričom budeš tortu vrstviť klasickým spôsobom. Plát cesta, krém, plát cesta a tak ďalej. Avšak jeden plát cesta si odlož bokom, ten potom použiješ na ozdobu. Na konci, keď už máš naskladané všetky pláty cesta a krém, tortu mierne pobúchaj o stôl, aby krém zapadol do každej dierky a neboli okolo vzduchové bubliny. Takto pripravenú tortu daj stiahnuť do mrazničky na 30 až 60 minút. Mala by byť dosť pevná, aby sa z nej dal jednoducho odlepiť papier. Ak po odlepení papiera budú niekde vzduchové bublinky, tak ich jednoducho teplou stierkou zahľaď. Na čokoládovú polevu si do hrnca nalej 300 g smotanej na šláne 33% a daj ju zovrieť. Do misy si nasekaj 200 g 50% čokolády, na ktorú nalej zovretú smotanu a nechaj zmes postať 3 minúty bez dotyku. Potom zmes pomocou metličky vymiešaj do hladkej ganáže. Pri 25 g zmäknutého masla a zamiešaj do hladka. Ganáž nechaj vychladnúť na 32 stupňov Celzia, aby pekne pokryla vrch torty a nebola príliš riedka. Pripravenú ganáž nalej jedným ťahom na stuhnutú tortu a uisti sa, že je torta všade pokrytá. Ganáž by mala byť pekná, hladká a lesklá, že sa v nej môžeš vidieť. Tortu nechaj stuhnúť v chladničke na 30 až 60 minút. Na karamelovú dekoráciu si v hrnci alebo na panvici roztop 100 g kryštálového cukru do vytvorenia karamelu. Karamel nalej na plát cesta, ktorý ostal a rovnomerne ho rozotri. Že na natierací nožík si potri olejom, aby sa na karamel nelepil. Keď karamel stuhne tak, že sa ho môžeš prstom dotknúť, zober ostrý nôž natretý olejom a plát cesta rozdel na 8 rovnakých trojuholníkov. Ja som s tým mala mierne oštary, ale nakoniec sa to podarilo. Nakoniec tortu dozdob zvyšným krémom v podobe 8 ružičiek. Na každú ružičku šikmo polož jeden trojuholník cesta s karamelom. A voilà, Prinzregenten torte zmiešaný s Doboš torte je na svete. Do komentárom pod videom mi napíš, či je to podľa teba skôr bavorská verzia, čiže Prinzregenten torte, alebo maďarská, čiže Doboš torte. A ako vždy, pre ďalšie recepty na úžasné pochutiny sleduj môj profil, alebo si pozri moju stránku v bio. Enjoy!